Som Jaroslav Vančo a už vyše 40 rokov pracujem na železnici a som zakladateľ a vlastne aj terajší predseda veterán klubu železníc v Poprade. Vždy pred jazdou s kometou som si obliekol túto historickú uniformu. A mal som ju aj vtedy v Tatranskej Lomnici. Bolo tesne pred búrkou. Blesk udrel do trojľového vedenia a zistili sme, že neprešiel len do zeme, ale prešiel aj cez našu mašinu. Blesk zničil a poškodil trakčný motor a všetky vysokonapäťové káble. Neviem si predstaviť iný život ako na koľajniciach. Vyrastal som v DP a ako chlapci sme sa hrávali kde inde, samozrejme vo vagónoch medzi vlakmi. Kometu si pamätám od detstva. Vyrobili ju v roku 1912 v Budapešti a v závode Ganz. Motor a celé elektrické zariadenie je od Siemensu. Kometa jazdila v Tatrách, odkedy bol otvorený úsek medzi Starým Smokovcom a Štrbským plesom. Najprv dopravovala poštu, neskôr stavebný materiál a potom kúpeľných hostí, turistov. V roku 1977 chceli dať kometu do šrotu. Ako mladý chalan som aj ja chodil pomáhať rozoberať staré mašiny. Ale bolo mi jej veľmi ľúto, nechcel som ju dať rozrezať autogénom. Našiel som zopár priateľov, ktorí tiež chceli, aby kométa prežila. A tak vznikol klub, ktorý sa teraz volá Veterán klub železníc Poprad. Robili sme rovnako ako dnes, na kolene a pomaly, podľa času a finančných možností. Je to viac ako koníček. Keď znovu rozbehnete starú mašinu, to je, aké by zafungoval stroj času. Kométa je ako skutočná kométa. Vždy sa vráti. Po prvýkrát jej s návratom na koľajnice pomohli filmári, ktorí ju nechali spojazniť kvôli seriálu Rodáci. S kometou som od začiatku jej druhého života, teda viac ako 30 rokov. A chcel by som byť aj pri jej treťom návrate na koľajnice, po tom nešťastnom zásahu blesku. Už to vyzeralo, že storočnicu na koľajniciach kométa neoslávi. A my naše uniformy nevytiahneme. Kométu by sme sami bez cudzej pomoci na kolaje nedostali. A napokon sme ju previezli do ŽOZ Hrudky, kde absolvovala generálnu opravu. Tridsať rokov s touto malou električkou ma naučilo veriť v nemožné. Alebo ak chcete, zázraky. nielen ja, ale sme vlastne všetci členovia veľmi radi, že sa konečne
a po tretíkrát vrátila kometa, že vlastne ožila a že môžeme si obliecť tieto nádherné uniformy a môžeme robiť radosť pre všetkých, ktorí sa prídu pozrieť, ale aj previesť.